Vitajte na treťom cvičení. Dnes pokračujeme rozprávaním o vlaknu o bezpečných triedách. Na začiatok nejaké zopakovanie, čiže pri vlaknu o bezpečných triedách treba pamätať na to, že aj niekedy úplne jednoduché veci sa môžu pokaziť, ako v prípade, keby sa náhodou váš kód dostal na 32-bitový procesor, tak zrazu longy a doubly sa môžu chovať divne, o čom sme sa bavili, ale jednoduché riešenie, šupnete pred to slovičko volatil a jednoducho máte zabezpečenú atomickosť zapisu a čítania a teda nestane sa vám, že by niekto prečítal hodnotu, ktorá v tej premennej nie je, hej, čo sa môže stať. Prípadne to viete zabezpečiť cez synchronized. Ale musíte potom každú jednu operáciu s tou premennou synchronizovať. Čiže všetko to, čo s tou premennou pracuje, tým istým zámkom synchronizovať každú jednu metódu. Druhý problém je aktuálnosť, kde vlastne chcete zabezpečiť, že ak jedno vlákno zmení hodnotu, tak ostatné vlákna vidia v tom momente už len tú novú hodnotu. To opäť viete zabezpečiť aj cez volatil, aj cez synchronized, ale máte ďalšie možnosti ako atomic reference, atomic integer, atomic long a atomic boolean, pomocou ktorých tiež zabezpečíte, že tie premenné budú vždy aktuálne. A najlepší spôsob je final, kde jednoducho nastavíte to raz, je to v momente nastavenia okamžite zapísané v rámke a všetci to už vidia a už nikto to nemôže zmeniť. Takže final je teda rana istoty. Posledná vec, ktorou sme sa bavili o sprístupňovaní stavu. Dneska sa to trošku do toho ponoríme viacej. My vlastne môžeme zabezpečiť vlaknovú bezpečnosť aj v prípade, že náš stav nie je nemenný. Dokonca nemusí byť vlaknovo bezpečný, ale potrebujeme na to nejakú nadprácu. Prvá nadpráca, ak nemáte nemenný stav, je dať si pozor, aby vám neunikol. To znamená špeciálne pre referenčné premenné, aby vám neunikla referencia na nejaký objekt, ktorú vlastne odovzdáte von z vašej triedy, z vášho objektu, cez nejaký getter a potom zrazu už aj cudzí kód, nad ktorým vy nemáte kontrolu, vie s tým istým objektom pracovať konkurentne s vašimi metodami. Hej, a ako ide to robiť, ale potom treba dať pozor na to, že aj v tých metodách, v ktorých si to vygetujete, to potrebujete synchronizovať tým istým zámkom ako u seba. Hej, a teda musíte pracovať na bezpečnosti toho stavu aj mimo triedy a to už je trošku ťažko manažovateľné a ľahko sa na to dá zabudnúť, že takáto vlastnosť je v kóde a treba na ňu myslieť. Hej? Čiže v takom prípade to treba veľmi dobre zdokumentovať. No a ďalšia možnosť je, že máte teda tie nemenné objekty, hej? Ale posledná je, že teda váš stav je vlaknovo bezpečný a teda nevadí, keď k nemu paralelne pristupujú viaceré vlákna, aj keď vám unikne, tak ten stav akože fajn môže byť, ale je sám seba sa chráni tá stavová hodnota. Hej? Čiže nepotrebujete sa o ňu starať, možno, že je zámerom toho, aby ste zdieľali nejakú premennú medzi vláknami, a aj medzi metodami hore-dole. A ak sa ten stavový objekt vie sám o seba postarať, že je vlaknovo bezpečný, tak ho kľudne pustíte, ak to je užitočné. Hej. Čiže
ak nie je ten stavový objekt vlákneho bezpečný, tak ho nepúšťajte, ak áno, tak ho musíte synchronizovať. A ak je vlákneho bezpečný, tak tiež ho nemusíte púšťať, ale keď ho pustíte, tak až tak nevadí. Hej? Dobre. Ešte k tomu uniknutiu stavu. Niekedy sa vám môže stať, že pošlete samého seba v konštruktore kde si preč. Typicky, keď máte nejakú dynamicky generovanú postupnosť nejakých krokov, aj že máte nejaký queue, nejakých funkcií, čo majú akoby spracovávať nejaké dáta, a chcete to robiť dynamicky, že vlastne nie vždycky máte rovnakú postupnosť krokov na spracovanie nejakých dát, takže to generujete na základe toho, čo používateľ povie, alebo čosi, čiže robíte si také Lego, hej, z nejakých metód, čo majú byť vo vláčiku za sebou. Hej, tak veľmi jednoduché riešenie je, že vlastne to konfigurujete skrz tie Lego kocky a oni sami sa pridávajú do toho radu, hej. Čiže odovzdáte im ten list tých modulov a oni sami sa pridajú, ako keby, že ja som ďalší modul. No len, ako určite by sa dali vymyslieť aj ďalšie nejaké prípady, kedy to dáva zmysel používať niečo také, no lenže toto teda je veľmi nebezpečné. Pretože sa vám môže stať, že odovzdáte referenciu na objekt, ktorý ešte nebol dotvorený. To znie trošku hrozivo. Čo to znamená, že máte nedotvorený objekt? Nedotvorený objekt súvisí s tým, ako sa realizuje dedičnosť. Predstavte si, že máte nejaké tri úrovne dedičnosti. Hore máte objekt, triedu, hej? A potom od nej, každá trieda dedí od objekt. Hej? Objekt je spoločný nad rodič, nad predok. A teraz máte nejakú triedu, ja neviem, zviera a pod ním máte nejaké, že pes. Hej? A teraz, keď zavoláte, že new pes, tak čo sa urobí? Najprv sa zavolá konštruktor objektu, lebo prvá vec, čo sa deje vo vašom konštruktore, je, že super. Čiže volanie rodičovského konštruktora. Hej? A potom sa zase urobí volanie ešte rodičovského konštruktora, až to dotečie ku objektu. A potom sa deje to, že začína sa ten objekt vytvárať až v tom objekte. Čiže v objekte sa teda vyrobí taká akože najmenšia vec, čo sa týka, že to je objekt, lebo je to inštancia toho object. A potom, keď to ide nižšie, tak sa do toho objektu prihodia inštančné premenné toho zvieraťa a spustí sa konštruktor toho zvieraťa. A potom sa pridajú inštančné premenné toho psa a potom sa spustí konštruktor toho psa. A vy keby ste urobili niečo také, že this by ste poslali kdesi plávať po vašom kóde už v zvierati, v konštruktore, tak ten chudák pes, ktorého ste si zavolali cez new, že teda chcem nového, tak vlastne on ešte nie je dotvorený, lebo ešte sa len spúšťa konštruktor zvieraťa a už ho púšťate preč. Ale v celom kóde sa na toto pozeráte ako na psa. Je to premenná triedy pes. Hej? Lebo on akože postupne sa z neho stane pes, ale zatiaľ je to len zviera. A teraz ho pošlete kdesi preč a máte to referencované cez premennú triedy pes a teda môžete pracovať s premennými triedy pes v tom vašom volanom kóde, ale keďže ten objekt ešte je stále len zviera, ešte stále to nie je dobehnutý konštruktor psa, hej, tak vlastne sa vám môže stať, že nedostanete sa k premennej, ktorá tam mala byť, ale ešte neexistuje. Toto je nedotvorený objekt. Hej, čiže nemusia byť ani len inicializované a dokonca ani vytvorené tie premenné. Hej. Inicializované znamená, že ešte tie ďalšie príkazy konštruktorov ešte neboli spustené, čiže ešte ste nenastavovali všetky tie ostatné hodnoty. Takže
ideálne nerobte to nikdy, že ever, že by ste this v konštruktore niekomu dávali, to je jednoduché pravidlo. Dá sa tomu vyhnúť, aj keď chcete akože túto operáciu zrealizovať, tak ju môžete zrealizovať, ale najlepšie je to urobiť cez statický generátor. Preto aj my, keď budeme pracovať s nejakými už javackými predpripravenými klasmi, ktoré súvisia s konkurentným programovaním, tak veľakrát nevyrobíte objekt cez new, ale ho vyrobíte cez trieda, bodka, metóda, dačo a vám to vráti objekt. Že nemáte konštruktor k dispozícii, lebo je privátny. Hej? Čiže toto je bezpečný spôsob, pretože na začiatku vy si poviete, že chcem new instance, ten objekt sa vám vytvorí v tom prvom riadku toho, tej statickej metódy a už potom v pohode, už objekt je dotvorený a už ho môžete poslať, kde chcete. Už sa vám nemôže stať, že ešte sa tvorí. Hej? Aj v prípade dedičnosti, kebyže to sa udialo kdesi vo vnútri toho new, že by ste tam urobili polymorfizmus, hej, že dáte tam nejaký ešte špecifickejší objekt, ako je ten safe module, není problém, on sa dotvorí a môžete ten this poslať. Teda už v tomto prípade nie this, ale tá premenná. Čiže toto je ako keby taká schovávačka, je to v podstate konštruktor, len napísaný inak. Hej. Dokonca existujú jazyky programátorské, kde nemôžete vyrobiť viac ako jeden konštruktor. Špecificky sú to jazyky, ktoré nemajú typy. Čiže napríklad PHPčko, hej, alebo neviem, asi aj Python. Proste môžete vyrobiť jeden konštruktor a zvyšok vyrábate cez statické metódy. Hej, keď chcete ako keby viacero spôsobov vytvárania. Dobre. Takže to bola taká odbočka. A teraz sa vráťme ku vláknovej bezpečnosti. Povedali sme si, že objekt je vláknovo bezpečný vtedy, ak jeho stav je konzistentný vtedy, keď s ním pracujú viaceré vlákna. A teda chceme sa hrať na ten stav, aby bol konzistentný. Čiže stav je uložený v inštančných premenných v objekte a v prípade stavu triedy je to v statických premenných. No ale stav nie sú len samotné premenné, ale stav je aj ten vzťah medzi tými premennými. To znamená, že môžete mať nejakú závislosť medzi inštančnými premennými, ktorú chcete zachovať. Hej, čiže napríklad, že máte nejakú podmienku, že v prípade, že mám kolesa, tak musia byť nezáporné a konečné. Alebo ak je pohlavie žena, tak rôzne číslo musí mať nejakú vlastnosť. Hej, čiže môžete mať nejaké proste vzťahy medzi tými premennými, ktoré chcete zachovať. A v prípade, že zrazu zmeníte to pohlavie na muž, tak potom zase nemôžete súčasne ešte mať to staré rodné číslo, ale musíte ho akoby v jednej operácii zmeniť na iné, aby konzistentnosť bola zachovaná, aby ten objekt nebol zrazu taký nejaký na poli rozrobený. Takže keď hovoríme o stave objektu, tak musíme vlastne pamätať aj na to, že máme nejaké obmedzenia, ktoré nevieme deklaratívne v programe zadefinovať. Nevieme povedať, že daj bacha, aby ešte platilo aj toto a toto medzi týmito premennými. Hej. Niečo podobné sa dá robiť v databázach, že tam hodíte, neviem, cudzí kľúč alebo dačo, proste nejaké integritné obmedzenia tam viete našúpať, ale v kóde to sa nedá. Hej. To si musíte proste dať dohromady sami. Takže čo to vlastne znamená, že mám stav konzistentný? Štandardne platí, že keď máte teda vzťah medzi premennými, ktoré chcete zachovať, tak veľakrát, aby ste prešli z jedného konzistentného stavu do druhého konzistentného stavu, ste uprostred v nekonzistentnom stave. Hej, čiže povedzme, potrebujete zmeniť dve premenné, aby sa zrovna to stalo do konzistentného, alebo tri. Hej.
Čiže máte konzistentný stav a teraz idete to prerábať ten objekt na nejaký iný a potom zase máte na konci konzistentný. Iný, ale konzistentný. Hej. A dôležité je, aby uprostred tej prerábky sa k tomu objektu nedostalo iné vlákno. Hej. Čiže v čase, že OK, teraz je to v nejakom divnom stave, teraz tu nechoď. Poviem, keď to dotvorím, tak potom môžeš. Hej. To je ako keď robotníci natiahnú pásky okolo svojej roboty, že áno, chodíte po starých kachličkách, teraz rozrúbame celý byt a potom chodíte už po nových kachličkách. či dlažbe, či po čom sa chodí. Hej, čiže nemôžete ako keby pristupovať do danej sekcie. Dobre, v prípade, že máte jednovláknový program, hej, tak nekonzistentnosť potrebujete zachovať v podstate na konci metódy a hotovo. Keď na konci metódy zabudnete na tú konzistentnosť, teda nechajete ju zbehnúť a zrazu máte niečo divné, tak to ste zlý programátor. Hej, ale dá sa to urobiť veľmi jednoducho. Ale pri viacvláknovom programe musíte dať pozor aj na to, že aj uprostred metódy musíte zabezpečiť, že keď môžu k tým veciam, s ktorými pracujete, pracovať súčasne iné vlákna, tak potrebujete zabrániť ostatným vláknam, aby k tomu stavu pristúpil. Takže jedna z možností, ako to robiť, je povedať si vlastníctvo, teda zachovať si vlastníctvo stavu. Vlastníctvo stavu, to si predstavte ako myšlienky v hlave. To je niečo, čo je vaše. Akože vy môžete ich interpretovať svojmu okoliu, ale nikto vám ich nezmení v hlave, že zobudil som sa s názorom a ráno sa zobudím s iným názorom, lebo v noci mi niekto urobil nejakú vec. Hej. Proste ten stav je môj, môj názor je môj názor, môžem si ho zmeniť na základe nejakých vstupov, ale zmením si ho ja, nezmení mi ho niekto iný. Hej. Takže vlastníctvo stavu znamená, že stav je môj a tým pádom ten stav nikomu nedám a ak mu dám, tak ak ho aj odovzdám, tak by to malo byť buď nemenné, teda final stav môžem odovzdať, to nemám problém, alebo ho nenechám uniknúť, to znamená, že ak niekto odo mňa chce stav a nie je to primitívny typ, tak musím vyrobiť kópiu a dať mu tú kópiu. Hej? A svoj stav si nechať, ale tým pádom nemá referenciu na ten istý objekt, ako mám ja. Hej? Na tú moju myšlienku, tu si nechám, ale poviem mu to isté, čo si myslím. Hej? Čiže odovzdám ten stav, on si to môže zmeniť, ten objekt, hej? Ale už si mení svoj. Ja si zachovám ten svoj. Čiže môžem mu urobiť kópiu. No a takto viete vyrobiť vlaknovo bezpečnú triedu aj v prípade, že tie vaše stavové objekty nie sú thread safe. Čiže oni sami seba nemusia chrániť, vy ich ochránite svojou krabicou dookola. Hej? Že jednoducho si zachováte to vlastníctvo. Samozrejme, opäť sa to nedá nejako zadefinovať nejakou premenou, že tak ako máme final alebo volatil, tak by som dal, že my own, alebo čosi, hej, že moje, to nemôžete. Takže aké máme možnosti, ako zabezpečiť vlastníctvo? Najjednoduchšie vlastníctvo je také, že možno, že ani ste o ňom nerozmýšľali, ako o vlastníctve, sú lokálne premenné. Lebo to je premenná, ktorá vznikne na začiatku metódy a zanikne s koncom metódy. Hej? Ale je vaša. Keď ju nikomu nedáte, tak je vaša. Hej. Ak ju nepristúpite niekomu inému, typicky zavoláte nejakú metódu a tú premennú tam hodíte. Hej. A keď je to referenčná premenná a tá metóda vám z ňou urobí nejaké kulehy, tak zrazu po skončení tej metódy už tej premenné je niečo iné. Hej, takže vlastne ste nechali uniknúť tú premennú a odchádza preč. Ale v prípade, že to vlastne vám ostane v tej metóde, tak máte vlastne stav, ktorý potrebujete v tej metóde mať. V prípade inštančných premenných alebo statických premenných
Jednoducho to uväznite v inštancii, viete použiť private, tým pádom k tej premene nikto nemá prístup a nesprístupnite ju. Ak sprístupnite, tak len kópiu. Čo je napríklad, keď máte primitívny typ, je to automaticky kópia. Hej, čiže ak odovzdáte niekomu integer alebo boolean, teda int, hej, alebo long, alebo neviem čo, byte, hej, je ich 8 tých typov, hej, tak vždy sa posiela kópia, tam sa nevyrába keby referencia, ale keď odovzdávate referenciu, tak vždy si urobte kópiu toho objektu. No a posledná možnosť je uväznenie vo vlákne, to vyzerá to divoko. Na to je podpora v Java. Uväznenie vo vlákne znamená, že nejako zabezpečíte, že s týmto objektom iné vlákna pracovať nebudú. Aj keď to môže behať hore-dole po celom kóde, ale nechcete, aby iné vlákna pracovali s tou istou premennou. To znie tak veľmi záhadne. V prípade, že nepoužijete predpripravené riešenia, tak to môže veľmi rýchlo zhavarovať, keď sa ku kódu dostanú viacerí ľudia ako jeden, alebo vy po roku, hej. Čiže ak chcete použiť tento spôsob, čiže uväznenie vo vlákne, použite na to niečo také. Hej, čiže potrebujeme niečo, čo nám zaistí, že teda to vlákno bude mať len tú svoju kópiu a iné vlákna inú. No a typicky predstavte si connectivity na databázu alebo niečo a môžete vlastne mať bežne vytvorených viacero spojení s databázou z toho istého kódu, z toho istého programu. Hej? Bežne databázy umožňujú proste paralelný prístup viacerých požiadaviek. Databázy sú veľmi dobre paralelizované systémy. Čiže vy môžete mať 5 vlákien a každé vlákno môže mať otvorené vlastné spojenie s databázou a pýtať sa a meniť veci v tej databáze konkurentne, hej? A vlastne už ako by tú vláknovú bezpečnosť zabezpečí potom tá databáza, hej? Že tie dáta sa vám nepokašľú. To je vlastne vlastnosť tej databázy, že teda zabezpečí nejakú atomickosť a nejak cez nejaké mechanizmy. No a čo môžete vy robiť, je, že vlastne toto je príklad, že máte nejakého správcu nejakej premennej typu thread local, ktorej urobíte keby nejaký getter, že poprosím si konektor. A on sa vlastne pozrie, že toto vlákno, ktoré si odo mňa pýta tento konektor, už mal on vyrobený konektor? Ak nie, vyrobím mu ho, dám mu ho a zapamätám si, že keď to isté vlákno odo mňa bude pýtať znova konektor, tak znova mu ho dám. Ten, čo už som vyrobil minule. Hej? Ale v prípade, že je to zase iné vlákno, tak mu vyrobím nový a dám mu nový. Hej? Čiže on sa vyslovene pozerá, že kto si, aha, teba poznám, tak ti dám to, čo som ti vyrobil minule, a keď ťa nepoznám, tak ti vyrobím niečo nové. Hej? A tým pádom máte garanciu, že každé vlákno bude mať svoju kopiu. A samozrejme, keď tie vlákna si to potom nejakým iným šialeným spôsobom zase vyzdieľajú v nejakom spoločnom priečinku, spoločnej premennej, do nejakého listu si to dajú, hej, že, alebo čo si, tak samozrejme by ste to vedeli pokaziť. Ale prečo by to niekto robil? Dobre. Ono sa to pekne hovorí, to vlastníctvo, ale nie vždycky sa to dá urobiť tak pekne, že všetko odtienite a všetko bude len vaše a hotovo. Hej? A máte to zabezpečené. Veľakrát potrebujete to urobiť trošku komplikovanejšie a rozdelíte vlastníctvo na dve veci, že buď budete zabezpečovať konzistentnosť štruktúry,
alebo konzistentnosť prvkov štruktúry. Čo to vlastne znamená? Vy ako keby máte nejakú inštančnú premennú, a ktorá nie je vláknovo bezpečná, tak môžete zabezpečiť prácu s ňou, že už bude teda pomocou vlastníctva vláknovo bezpečná, ale to vnútro toho objektu už vlastne bude na ňom, aby si ten objekt to vyriešil. Čiže on nemusí ako keby byť vláknovo bezpečný, ale nejaká jeho časť, o ktorú sa vy nestaráte, sa o ňu postará on. Typicky sa to teda dá krásne vysvetliť na konkurentných kolekciách Javy, ku ktorým sa dostaneme, kde vlastne kolekcia sa postará o to, že tá štruktúra, v ktorej sú objekty tej kolekcie, bude konzistentná. Čiže môžu s ňou konkurentne pracovať viaceré vlákna. Môžete iterovať tú kolekciu alebo urobiť výmenu prvku za prvok, hej, alebo ja neviem, prečítať si prvok a vždy dostanete, že super, toto je to, čo som chcel. Hej? A nestane sa vám, že zrazu sa vám to rozsype pod rukami. Avšak samotné prvky, o tie sa kolekcia nestará. Hej? Čiže že akoby tá štruktúra, v ktorej tie prvky bývajú, čiže napríklad list, alebo mapa, alebo množina, hej, tak tá ostane konzistentná, ale samotné prvky, o tie sa nestará tá kolekcia. Tie, či sú alebo nie sú vláknovo bezpečné, o to sa už musí postarať nejaký iný kód. Takže, čo s tými stavovými objektami? Takže najjednoduchšie, keď proste vás nezaujíma, že či to je alebo nie je vlákno bezpečný objekt vo vašom stave, tak ho jednoducho uväzníte, nikomu ho nedáte, alebo to aj viacej objektov a tiež ich nikomu nedáte, tak vlastne zabezpečíte si vláknovú bezpečnosť. V prípade, že chcete zdieľať tie referenčné premenné, tak môžete ich zdieľať napríklad ako read-only. O tom sme sa ešte nebavili, ale buď sú ako keby sami o sebe teda nemenné, alebo metódy, ktoré vlastne budú mať iné kódy k dispozícii, budú vlastne len vedieť čítať. Vy budete vedieť zapisovať, ale oni budú vedieť len čítať. Čiže také read-only verzie týchto objektov. Ukážeme si to dnes na príklade jednom. Alebo zdieľate thread save objekty, to je, že oni sa postarajú sami o seba, alebo potom musíte to všetko chrániť hore-dole zámkami. Takže ideme si teda sa hrať s novým projektom. Opäť je zadanie v Gite, takže si ho stiahnite v cviku 3. Dám vám minútku čas a potom vysvetlím, čo je v tom kóde. Je to nejakých 5 tried. Aha, ja si vlastne urobím kópiu, nazvem si to príklad 1.
Môžeme ísť na tom. Takže, o čo ide v tomto kóde? Tak. Máme autíčka. Autíčka sa pohybujú po šachovnici. Čiže majú svoje dve súradnice XY a každé autíčko umiestnime na náhodnú pozíciu v tej šachovnici, ale platí, že sa objavia na párnych pozíciách. Čiže, ja neviem, 2, 8 alebo 16, 16, 4, hej? Alebo čosi. Čiže obidve súradnice budú párne na začiatku. Každé autíčko kde si v rámci tej šachovnice 20x20. No a keď to je hotové, tak potom máme úlohu Traffic Tracker. Traffic Tracker robí len to, že behá po mape tých autíčok, po ich bodoch, kde sa nachádzajú a zisťuje, počkaj, to nie je, to není úloha. Autíčko je úloha. Traffic Tracker je mapa v podstate tých autíčok. Čiže funguje na tom princípe, že máte meno autíčka, čo je car 1 až car 20, alebo 0 až 9, asi 0 až 9 je to. A point je teda, že kde sa to autíčko nachádza. A máme z toho mapu. Hej? No a viete robiť veci ako, že daj mi pozíciu autíčka na základe mena toho autíčka a potom máme, že nastav autíčko s nejakým menom súradnice XY. Hej, čiže pomocou tohto objektu vieme presúvať autíčka a pýtať si, že kde sa nachádzajú v rámci tej šachovnice. No a potom máme k tomu intruderovi sa ešte dostanem. Ešte možno autíčko ukážem, to je teda tá úloha. Autíčko robí Brownov pohyb a síce tak, že v nekonečnom cykle sa hýbe, ale po diagonále. Čiže má možnosť sa pohybovať proste vpravo dole, alebo neviem čo je, X je asi teda doprava, čiže vpravo hore, vľavo dole a vľavo hore. Hej, čiže po diagonále sa môže hýbať, čo znamená, že sa zachová párnosť pozície X a Y. Čiže ak bolo na pozícii 2, 4, tak sa môže pohnúť napríklad na 1, 3. Hej? Že jednoducho bude mať rovnakú párnosť X-ov a Y-ov, keď sa hýbe po diagonále. Hej? Čiže po rovnakých farbách tej šachovnice sa môže hýbať. No a autíčko vlastne robí to, že zistí si svoju pozíciu a vyberie si, ktorý z pohybov použije, vyráta si, že kam sa chce pohnúť a potom povie Traffic Trackeru, chcem sa pohnúť na túto pozíciu. Alebo teda mu to povie, že pohol som sa tam. Hej? To je ako keď cez nejaké komunikačné zariadenie do centrály poviem, nachádzam sa na pozícii XY. Hej? Takže to je autíčko. Bot je veľmi jednoduchý, má iba XY, tam nie je nič. No a ten traffic simulátor teraz, on vbehne do nekonečného cyklu a v tom nekonečnom cykle robí to, že zoberie si tú mapu
z toho traffic trackera a teraz behá v cykle po tých autíčkach, teda v tom traffic trackeri, že čo sa tam deje, zoberie si vždy jedno z autíčok v rámci tej mapy a zoberie si, že kde sa nachádza teraz. A keď zistí, že kde sa nachádza, tak vlastne vypíše, že autíčko také a také sa nachádza na pozícii také a takej a vyhodnotí jeho konzistentnosť. Teda, že či je iba na tých bielých ale poličkách. Hej? V prípade, že nie, tak papuľuje. A toto robí v nekonečnom cykle. Čiže tento main vlastne zdieľa tú premennú location s traffic trackerom. On si ju na začiatku vezme a potom už len behá po nej. OK? Čiže toto je zdieľaná premenná medzi mainom a traffic trackerom. A máme tu tieto gety, sety, s ktorými pracujú autíčka. No a ešte máme jedného intrudera. Ten robí to, že on si vezme tiež tie locations a behá si po tom poli a hádže si pri každom jednom autíčku kockou alebo mincou a keď mu vyjde v dolnej polovičke nejaké číslo, tak sa rozhodne, že to autíčko zmaže. A keď nie, tak ide na ďalšie autíčko. Hej, chytí ho, hodí si mincov, zmažem, nezmažem, nie, dobre, idem na ďalšie, aha, dobre, toho zmažem. Takže zmaže autíčko a potom spí 3 sekundy. A potom zase ide na robotu a zase si náhodne vyberie nejaké auto, ktoré zmaže. No, ako to potom vyzerá počas behu? Čiže spustíme si traffic simulator. No vyzerá to nejako takto. Čiže vypisuje sa tu na v každom momente, že aké autička sú v obehu. A tie červené veci vypisuje ten main, ktorý hovorí, že teda kontrolujem autička a keď nájdem nejaké nekonzistentné, tak poviem, že kde sa nachádza. A medzi tým intruder postupne znižuje množinu autíčok, až nakoniec nemáme žiadne. Hej. Čiže je tu total mess a my ho ideme ukočírovať. Takže to, čo chceme, bude vlaknová bezpečnosť triedy Traffic Tracker. Traffic Tracker je ten, ktorý trackuje pozície autíčok, že kde sa nachádzajú. Hej? A autíčka mu hovoria, kde sa nachádzajú, oni sa hýbu. Tie autíčka sa vždycky hýbu po diagonálach. Hej? Samotné autíčko nikdy sa nenachádza na inej ako na bielom poličku šachovnice, len ten tracker sa môže dozvedieť somariny. Hej? Alebo teda mať dočasne nekonzistentné stavy tých autíčok u seba. Takže chceme, aby ten tracker mal vždy iba konzistentné dáta v svojej mape. Dobre? Ja keď sa vrátim tuto, čiže máme tracker a on chce mať v rámci tejto mapy vždy pozície, ktoré sú konzistentné. No a čo s tým vieme robiť? Tak možnosť číslo 1 je chrániť inštančnú premennú pomocou kritických sekcií a bezpečne ju sprístupniť. Dobre? Čiže toto je jeho veľmi ubohá mapa, ktorú kdekade komu si odovzdávať cez getter. Dali sme ju aj mainu, dali sme ju aj intruderovi. Hej, čiže jednak sprístupnili sme stav. Čiže je to zlé.
A naviac máme veci, ktoré pracujú s týmto tu, s getom a setom, ktoré jednoducho majú dočasne nekonzistentnosť. Čiže sa vám môže stať, že vy urobíte set a je vám zobraný, teda nejaké autíčko povie, nastav moju pozíciu na tuto a tuto, ale podarí sa mu nasetovať iba x a je mu zobratý procák a až potom po čase nastaví y. Dobre, čiže potrebujeme zabezpečiť, aby tento stav bol konzistentný. Takže potrebujeme chrániť túto inštančnú premenu cez kritické sekcie a bezpečne ju sprístupniť. Takže, ako na to? Tak, tu sa pracuje s tými locations, getom a setom, čiže ak niekto robí get, nemôže robiť set a naopak. Hej? To by sme chceli zabezpečiť. Takže stačí, že tu nás si dáme synchronized. Hej? Aj tu si dáme synchronized. Pomôže to? Schválne. Ani nie. Čo potrebujem ďalej? Potrebujem si chrániť to locations. Nemôžem len tak niekomu niečo dať. Hej? Tak čo môžem spraviť je, že jednoducho nebudem sprístupňovať túto mapu, že tu ju máte, ale budem si ju uzamknem do seba. To znamená, že budem mať len svoju kópiu, ktorú nikto iný nemá. Takže čo potrebujem je, že keď niekto urobí get locations, nedostane moje locations, ale dostane kópiu mojich locations. Hej? Takže potrebujem si vyrobiť nejakú metódu, ktorá mi vráti takúto mapu, čiže string point. Nazvem si tú metódu, že copy map. Bude mať to isté na vstupe, čiže map string point. Tu budú nejaké locations. No. Môžem robiť takto, že return new hashmap a locations. Toto vyzerá ako kopia mapy. Existuje taký konštruktor v hashmape, ktorý vám urobí kópiu. Hej? Tak nechajme si to zatiaľ tak a uvidíme, čo to spraví. Kedy potrebujeme robiť kópie? No určite pri getteri. Hej? Čiže ak niekto odo mňa chce mapu, pošlem mu kópiu. Čiže return copy map locations.
Hej, môže byť. No, to je jedna z vecí. Dobre, toto copy map bude robiť dobrú map, dobrú kópiu. V čom je problém? Keď niekto sa pýta get locations, spustí sa tento konštruktor. Tento konštruktor robí for cyklus cez mapu a kopíruje si veci. Hej. Lenže popri tom, hoci kto môže volať set a get locations, hlavne set, a teda vám môže meniť pod rukami celú mapu. Tie body, ktoré sú tam. Hej. Čiže minimálne ten bod, ktorý vy odovzdáte, je zrazu nejaký divoký, čiže nedobré. A plus je tam konkurencia s tým set, že ja robím počas toho kópie. Čiže čo by malo platiť je, že keď ja robím kópiu mapy, nikto nesmie robiť get a set. A zároveň, keď niekto setuje, ja nesmiem byť pustený ku kopírovaniu. Aby som sa dostal ku konzistentnému stavu. Hej, čiže toto zabezpečí konzistentnosť bodov, že nikto nemôže urobiť get location, keď ja robím set. Čiže každý pomocou get location dostane tú aktuálnu pozíciu dobrú. Ale musím zabezpečiť, aby aj to copy sa dialo iba vtedy, keď nikto nerobí set. Čiže ešte tu si dáme synchronized. Hej. No, keď to teraz spustíme, stále to nefunguje. Čo ďalej? Čo si však môžete povedať, je, že aha, intruder, ja to stopnem, sa rozhodol zmazať autíčko 3, ale autíčko 3 si žije svojim životom. Lebo on to zmazal z kópie tej mapy. Tam si môže mazať, čo chce. Hej? On si zmaže to, čo dostal. Čiže intruder, on si tu zoberie locations a sa strašne teší, že urobil remove, ale si to removne len zo svojej kópie. Čiže už sme si zabezpečili, že minimálne intruder nerobí psie kusy. Hej? Už nemôže mazať autička z mojej vlastnej mapy. Lebo už ju mám svoju. No ale prečo máme stále nekonzistentné body? Môže? Asi nie. V čom je problém? Vy pracujete s týmito objektami point, ktoré sa modifikujú. Vy síce urobíte krásnu kópiu mapy, ale je to len kópia štruktúry, ale body tam nahádžete tie isté, ktoré máte vo vnútri vašej mapy. Čiže sú to tie isté objekty. A teraz, keď Traffic Simulator si tu nás s týmito objektami robí nejaké gety, tak v momente, keď toto sa deje, vy už máte tú celú kópiu tej mapy. Ale ten point už môže byť konkurentne menený v set location. Hej, čiže vy vidíte ten istý bod. Počas kópie mapy bolo všetko konzistentné.
tam boli všetky body úplne dokonalé. Hej? Ale tu nás ste pustili kritickú sekciu a tu na už si veselo robíte get a x get y a zatiaľ konkurentne vám tu na set locations robí sety. Čiže čo je problém? Je, že ešte stále to vlastníctvo nie je naše. Lebo body sú pustené do vzduchu. Hej? Body jednoducho ostávajú zdieľané. Čiže čo je správne je, že nerobiť kopiu takto, ale aj body skopírovať. Dobre? Čiže nejde to urobiť takto easy, ale potrebujete teda trošku viacej programovať. Čiže vyrobím si novú mapu string point. Bude new hash map. No a teraz musím lopatovať. Čiže urobím for cyklus cez tú celú mapu. Čiže ideme, čo to je, per nejaký. Iterujeme cez locations entry set. Musím tam ten správny typ. No a teraz do toho resultu ideme robiť put, kde obcháme z toho páru kľúč a tuto je ten point a tu robíme kópiu toho bodu. Máme na to nejakú metódu? Hej, existuje konštruktor pointu na základe pointu, čiže vieme urobiť new point a tu si dáme z toho páru value. Dobre, čiže teraz naozaj robíme dokonalú kópiu mapy. Čiže nie len samotné dvojice, ale v rámci tej dvojice aj tú referenčnú premennú point pekne, krásne pošleme. Ten string nemusíme kopírovať, lebo string je final, je nemenný objekt. Čiže s ním sa nemusíme vôbec trápiť a robiť, neviem, že new string alebo čosi. Hej, kopiu stringu nám netreba. String je sám o sebe vlaknovo bezpečný. Ale ten point nebol vlaknovo bezpečný, tým pádom sme si ho vykopírovali. No teraz, keď si to spustíme, tak nekonzistentné body máme stále. Aha, áno, dobre. OK, ďakujem za pozornosť. Čiže tu nám musím vrátiť result. Niekedy je dobré aj vedieť programovať. Dobre, čiže intruder naďalej si tam máže z tých svojich kopií svoje. Ale už pri kopii mapy máte vždy to, čo si tie autička naozaj mysleli. Hej? To, čo naozaj hovorili, že áno, nachádzam sa na tejto pozícii. Hej, dôležité je, že autička hovoria vždycky dobré body, lebo oni sa len dobre hýbu. Hej? Problém bol ako keby to tá nástenka tých pozícií. To je ten traffic tracker. No, toto ešte nie je vlaknovo bezpečný objekt. Nemám to síce viditeľné, ale ešte jedna vec tu je. A keď už teda, no, nemám na to test, lebo vám nič nezobrazí, že teda to nie je vlaknovo bezpečné. Skúste sa zamyslieť, čo ešte by tu chcelo, aby to som mohol vyhlásiť za vlaknovo bezpečné. Ešte jedna vec. Či máte na to dobré oko?
Skúste sa do svojich kódov pozerať. No. Ja neviem zobraziť celú triedu. Súvisí to s vlastníctvom stavu. Ešte stále ho nevlastníme. Nemám na to kód, ktorý by to dokázal. Vedel by som ho doprogramovať. Ale ešte stále nemáme vlastníctvo. To je hnusté, nie? Na tom paralelnom programovaní. A to ešte máte dobré. Ešte ja vám poviem, že to máte zle. Hej? Ale vy, keď si to kodíte sami, kedy bude ten moment, že budete vedieť, že áno, už je dobré. Nemáte na to proste žiaden tester. Nič. To je hnusné. Že musíte sa učiť. Hej? Máte na to cit. Nič? Nejaký nápad? Ja vám vyrolujem na miesto, kde to je. Problém je konštruktor. Kto vyrába mapu? Main. Kto má referenciu na mapu? Máme iba my? Nie, nie. Ešte aj main má tú mapu. On nám ju len dal. Tu máš referenciu na nejaký objekt. My sme si ho privlastnili a chránime ho o dušu. Ale keby main si povedal, že á, dobre, ja som vyrobil objekt, idem s ním robiť nejaké psie kusy, zrazu už to nefunguje. Hej? Čiže ešte nevlastníme, pretože niekto nám dal dajaký objekt a my si musíme povedať, že á, teraz máme vlastníctvo. OK? Už naozaj máme my jediný referenciu na tento objekt. Nikto iný tú mapu nemá. Každý má len kópiu, keď si to zapýta. Ako dalo by sa to overovať tu na v Traffic Simulatore, že jednoducho tu by som nepoužil tento getter, ale použil by som rovno toto tu na cars, ktoré tu máme. Čiže namiesto toho locations by som použil cars a už by som videl, že aha, vlastníctvo nemám. Hej. Dobre, čiže to bola prvý spôsob, ako zabrániť totálnej katastrofe. Čiže urobili sme traffic tracker vláknovou bezpečnou triedou. Cez kritické sekcie a bezpečné sprístupnenie stavu. Ideme na druhú možnosť. Tuto máte vlastne, že čo si potrebujete zabezpečiť. Hej? Čiže chrániť tú privátnu mapu tým istým zámkom pri každej jednej zmene a pri každom jednom čítaní. Čítanie znamená get locations, alebo iba get location jedného autička a samozrejme pri zmene. Hej. Čiže aj pri kopírovaní, aj pri čítaní jednej pozície, aj pri
zmene stavu. Máme všetko synchronné s tým istým zámkom. No a vlastníctvo znamená prikonštruovanie objektu, pri sprístupňovaní toho objektu, vždycky robíme kopie a vlastníctvo bodov si zabezpečíme. Čiže nie len kopírujeme štruktúru map, ale aj tie body si zachováme svoje a nedáme ich nikomu. Hej? A vtedy naozaj vlastníme celý stav. Poďme na riešenie 2. Vyskúšame to cez nemenné body a thread save kolekciu. Čiže odteraz, teda myšlienka je, že tá mapa bude vláknovo bezpečná a bude v sebe držať body, ktoré sú nemenné. To znamená, že ak je kolekcia vláknovo bezpečná a tie body vo vnútri sú vláknovo bezpečné, tak celý stav je vláknovo bezpečný. Hej, to je myšlienka. Váš stav bude vláknovo bezpečný vtedy, keď je že nemáte nejaké bonusové požiadavky na ňoho, čiže je len jedna premenná a zároveň teda je vlaknovo bezpečná. Čiže ideme robiť vlaknovo bezpečnú triedu Traffic Tracker tak, že jej stav bude vlaknovo bezpečný a sám seba bude chrániť. Dobre? Takže ja si urobím zase kópiu zo zadania, aby som nemusel vrácať všetko do pôvodného stavu. Takže dáme si príklad 2. No. Tak, idem si spustiť, aby som vedel, že naozaj to mám naďalej zle. Dobre. Takže mám ten svoj aktuálny neporiadok, aj autička sa mi tam mážu. Aj máme nekonzistentné body. Takže teraz ideme urobiť kolekciu, ktorá je vláknovo bezpečná a body, ktoré sú nemenné. Tak začneme tými bodmi. Že chceme, aby body boli nemenné. Takže potrebujeme si urobiť, že budú final, final. No, keď to savenem, automaticky moje setery nemajú čo existovať, takže ich zmažem. A to je vlastne všetko, čo s touto triedou spravím. Čiže moje body sa vedia vyrobiť z iného bodu, vedia sa vyrobiť na základe súradníc a vieme si cez get pýtať hodnotu. Ale to je tak všetko, čo vieme robiť. Čiže body sú nemenné, lenže keď to urobíme, tak traffic tracker je z toho smutný, takže potrebujeme s tým traffic trackerom robiť nejaké veci. Takže problém je, že tieto sety už nemôžeme robiť takto. Hej. Čiže keď bot povie, nastav mi moju aktuálnu súradnicu na XY, tak my vlastne musíme urobiť to, že vyrobíme si nový bod a do danej pozície si zapíšeme ten bod. Hej? Čiže vyrobím si nový bod XY, ktoré mi vlastne povedal ten to autíčko. A teraz zoberiem locations put a vopchám tam ten nový bod.
Dobre, čiže body nebudem meniť, body budem nahradzovať za nové body. Lebo mi to z toho absolútne vyšlo, že proste inak sa s tým nedá. No, čo sa nám polepšilo vďaka tomu? Celkom dobre, nie? Nemám nekonzistentné body. Lebo každý bod bol vyrobený na základe toho, čo si myslelo autičko. Autičko si myslelo, že teda moje body sú... Moja pozícia je dobrá, autičko vždycky chodí dobre, čiže sa tu dejú nejaké škaredé veci. Tu na dokonca main sa sťažuje, že niekto mu pod rukami zmazal auto. Hádajte, kto to urobil. Intruder. Čo to vlastne znamená? Kde to vyhodilo, že niekto mi pod rukami zmazal auto? Keď pôjdete do Traffic Simulátora, tu je tento catch. Catch hovorí Concurrent Modification Exception. To vám vyhodí vtedy, keď urobíte for cyclos nad nejakou kolekciou, z ktorej vám niekto počas iterovania niečo zmaže. Hej, čiže ak robíte štandardný for cyclus a uprostred zmažete nejaký prvok, tak ten iterátor je z toho nešťastný a vyhadzuje concurrent modification exception. S tým ste sa možno už aj stretli na nejakom pasku. Hej, že nemôžete, že keď chcete si zmazať nejaké zo pár prvkov z poľa, tak nemôžete ich urobiť tak, že zmažem a ďalej iterujem. Hej? Ale jednoducho musíte to buď robiť cez iterátor remove, alebo potom si prichystať, že tieto prvky zmažem a potom v ďalšej iterácii ich pomažem. Hej, nemôžete mazať a zároveň robiť for each cyklus cez remove. Hej, alebo delete, neviem, jak sa volajú tie metódy, nad kolekciou nejakou. Hej, čiže keď chcete zmazať prvok, či už len z listu alebo z mapy, nemôžete to robiť vo vnútri for cyklu, for each cyklu. Hej, cez normálne metódy remove. Takže tu nás sa vlastne stalo to, že intruder zmazal auto a ten main je z toho smutný. Takže čo môžeme spraviť je, že urobíme aj tú kolekciu vláknovo bezpečnú a na to použijeme, teda ideme do traffic trackera. Na to nepoužijeme mapu, ale niečo, čo sa volá, že konkurentná mapa, čo je jedna z vláknovo bezpečných map, čiže konkurent map. No a tú mapu, ktorú sme dostali z mainu, tak budeme musieť urobiť cez new concurrent hashmap, je implementácia, ktorej do konštruktora strčíme tú locations mapu. Konkurentná mapa je teda vláknovo bezpečná, čiže aj keď sa z nej niečo zmáže, tak ten for cyklus dobehne. Vám sa to kľudne akože môže stať, budeme sa o tom ešte veľakrát baviť na tomto predmete, ale jednoducho vy môžete začať iterovať nejakú kolekciu, vypíšete nejaké tri prvky a medzi tým sa zmaže piaty, ale vy v pohode vlastne iterujete ďalej štvrtý a potom už šiestý, siedmý, osmý a vám to krásne ide. Čiže tá kolekcia úplne v pohode vám doiteruje, ale môže sa meniť, hej, čiže to, čo vypíšete, nemusí byť aktuálny stav všetkých autíčok. Čiže vy vypíšete 10 autíčok, ich pozície, ale nie je to fotka v čase T, ale je to vlastne, že každý výpis je v čase svojom. Hej? Každé autíčko vypíšete proste v inom čase
A jednoducho nie je to fotka z času začiatku výpisu. Hej? Ale jednoducho počas. Čiže kľudne sa môže stať, že vy vypíšete v celej iterácii 10 autíčok, ale pri výpise štvrtého niekto zmaže druhé. Ale pekne dobehnete až do konca, hej? Čiže už v čase vypisovania 5. autíčka už druhé neexistuje, ale vy dovypisujete krásne až do konca mapy. OK? Čiže také, že niekto mi pod rukami zmazal auto, už by nemalo nastať. To, že aj to vrátite ako map, to môžete, pretože map je nad interface concurrent map. Čiže máte ako keby cez polymorfizmus viete pracovať s tými istými metodami, akurát sú už naimplementované vláknovo bezpečne. Čiže aj ten iterátor v tej mape ostáva ten z toho konkurentného, z tej konkurentnej implementácie. Čiže aj tu by som mohol mať, že iba map, ale vyrobiť konkurent map a ono by to fungovalo. Hej, len keď máte referenciu konkurent map, je tam zopár bonusových metód, ktoré sa dajú použiť. Hej. Takže teraz, keď to spustím, tak už by sa vám nemalo stať to, že vám vypíše ten traffic simulator túto výnimku, že niekto mi zmazal auto. Dokonca pozerám, že tie auta sa ani nemažú, čo mi je divné. Čo robí intruder? On to asi stihol pred tým, ako sa urobila tá kópia. Musím rozmýšľať tuho. On to vždycky už pýta ako konkurentnú mapu. Ako to, že sa mu nedarí mazať. Malo by sa mu dať mazať. Aha, jemu sa darí mazať, ale nejak nie vždycky. To je nejaké divné. Ako vidíte, počet autíčok klesá, ale ako keby, že nie vždy. To je divné. Asi sa to udeje tuto. V traffic trackeri, že on to síce vegetuje, tam tento práve vtedy zmaže a ja to tam potom znova putnem. Hej, uprostred toho ten intruder to zmaže a ja to tam znova šupnem ako novú verziu. Iba takto je možné. Čiže ak nie som prerušený uprostred toho intruder, teda že intruder nerobí to uprostred tohto,
tak vtedy sa podarí tomu intruderovi to zmazať. A inak nie. Čiže ešte ani toto nemáme konzistentné, že by intruder vždycky zmazal auto, ktoré chce. To je také trošku smutné. Že kebyže sme chceli pomôcť intruderovi, vedeli by sme to? Že by za každým, keď ten prvok zmaže, tak ostane zmazaný. Hej, museli by sme toto tu na túto zmenu urobiť v jednom kroku atomicky. Hej? Otázka je, že či taká nejaká je metóda. Možno je dačo. Je tu nejaký computive present, čo by sa dala použiť cez nejakú bfunction, že viete to remapovať. Asi cez nejaký computive present by to šlo. Možno aj merge by to zvládol. A merge je deprecated. Aj compute if present je deprecated. Prečo majú D? Naozaj? To D znamená deprecated? Sa mi nezdá. Dobre, dám merge. Si nepamätám. By to chcelo nájsť na internete. Skúste zistiť, ako v merge urobiť tú zmenu. Tu by mal byť teda asi, že ten nový bod. Áno, toto hovorí, že v prípade, že tam nie je nič pre to idečko, tak tam daj tento point. Čiže ten druhý parameter je tam, že vlož ho tam vtedy, keď predané idečko tam nie je žiadna dvojica. A ten map hovorí, teda tá map má byť s akými vstupnými parametrami? To nám dá point, extends point. Bfunction by malo na vstupe zobrať. Dva body a vrátiť bod. Otázka je, že ktorý je ktorý. Jeden by mal byť ten pôvodný. Čiže tu by mal byť asi previews. To by mal byť, druhý by mal byť ten, ktorý mi príde tu na. Čiže ako keby new point. A teraz z toho spravím to, že vrátim n. Typujem, že tak by to malo ísť. Čiže toto tu na, keď si celé zakomentujem. Tak, teraz maže? Nemaže. Či som to dobre spravil. Ako pozície bodov sa menia? H?
Hej, pozície bodov sa menia, ale mazanie nepomohlo. Chudák intruder. Je mi ho ľúto. Toto by mala byť atomická operácia, čiže... Recompute value if present. New value associated with or null if new value associated with the key. No nič, neviem. Teraz sa mu nedarí mazať ani toľko, koľko sa mu darilo predtým. No dobre. Som smutný. Dobre, v každom prípade už mám konzistentný stav. To znamená, že mám tú konkurentnú mapu a mám body, ktoré sú nemenné. Tým pádom môj stav je konzistentný. Nemám nekonzistentné body, ale je mi záhadou, prečo sa nedajú mazať. Ešte mám tu vlastne jednu z možností, že naozaj neviem, prečo to je takto. Možno, že si to pozriem ešte doma a možno niečo vymyslím. Ale vy viete ešte urobiť to, že viete túto tu locations nevrátiť ako voľne prístupnú mapu, ale viete ju vrátiť ako nemodifikovateľný obal tej mapy. Existuje niečo také, že collections unmodifiable map a viete si obaliť ľubovoľnú mapu a teraz keď to spustím, tak vlastne ak niekto chce tú mapu meniť a používať nejaké metódy, ktoré vlastne menia štruktúru tej mapy, tak vlastne to vyhodí výnimku. To urobil ten intruder, hej, že on jednoducho vyskúšal ten remove a mu to vyhodilo výnimku, že nedovolilo mu mazať autíčko. Hej. Jednoducho nemôžete robiť žiadne modifikácie tej mapy, keď ju vrátite ako nemodifikovateľnú. Ale je mi záhadou, že keď ju vráti modifikovateľnú, že sa nemodifikuje. Lebo my ju nemeníme nijako. Nikde nerobíme kopiu tej mapy. Nechápem. No dobre. Máme ešte poslednú vec a to je thread save body a thread save kolekcia. Máme na to nejakých 5 minút. Čiže čo s tým? Keď je aj kolekcia thread save, aj body sú samotné thread save, ale sú meniteľné, tak potom vlastne môžeme veselo zdieľať tú kolekciu, lebo ona sama o sebe je thread save. Hej. To sa dá urobiť opäť nejako cez to, že ja si vyrobím kopiu, dám si príklad 3. Toto celé zavriem. Tak.
Dobre, čiže tretej v kolekciu vyrobím tak ako minule. Čiže tu si dám tu concurrent map. Tu si urobím to new concurrent hashmap. Na vstupe s tou locations. A teraz budem mať vlastne konkurentnú kolekciu, ale body budem mať vláknovo bezpečné. Ako zabezpečím, aby tento bod bol vláknovo bezpečný a zároveň meniteľný? Tak v podstate musím zakázať robiť toto v dvoch metodách. Čiže potrebujem zabezpečiť, aby keď sa mení x a y, aby sa menili spolu. Iba vtedy je to konzistentné. Čiže namiesto týchto dvoch setov ja si môžem urobiť, že nejaký public void set xy, kde poviem int x a int y. A poviem si, že this x pridať x a this y pridať y. Tieto sety vyhodím. A teraz potrebujem zabezpečiť, aby v čase, keď setujem, nikto iný nemohol getovať. Čiže nasekám tu na synchronized void. Dobre, tu keby som dal synchronized, čo mi to pomôže? Prakticky nič, lebo ja keď urobím synchronizovaný get a po ňom urobím synchronizovaný teda get x a po ňom get y, tak medzi tými dvoma synchronizovanými metodami niekto môže synchronizovanie setnúť obidve hodnoty. Čiže ja potrebujem aj synchronizovanú metódu na získanie x a y, hej? Nejakým spôsobom. A to už je teda problém. Čiže ja potrebujem aj niečo, čo mi povie, že get xy. Že daj mi celý stav naraz. Daj ako. Hej? A teraz čo môžem robiť? Tak môžem vrátiť buď nový point ako kopiu, ktorá je nemenná. Teda už je vyrobená z môjho stavu, ale už je to kopia toho bodu. Hej, čiže mohol by som vrátiť ako že s point. Hej, a tu by som vrátil point. Hej. A tu by som vrátil return new point, kde by som dal xy svoje. Hej. A urobil by som to ako synchronized. Point, nie package. Hej. A teraz tieto gety by som ako keby povedal, že akože môžeš ich používať, ale nepoužívaj ich, hej? Lebo inak vlastne toto je spôsob, ako získať konzistentný stav. Prípadne sa dá použiť ešte iná finta, že môžete urobiť tak, že to vrátite ako int pole get xy. To som chcel as array. Hej, a vedeli by ste vrátiť, že return int xy. Tak sa to píše? New. Proste v nejakej inej štruktúre by som vrátil obidve hodnoty. Hej. No a potom všade v kóde by som vlastne ako keby tieto dva getery, ja ich zakomentujem, a všade, kde sa pracuje s tými getermi, by som si musel volať tento getter, alebo tento getter a tento setter. OK, nahrávam ešte v kancli po skončení cvika, kde som vlastne prišiel na to, že čo by mohlo pomôcť, tak namiesto toho merge, čo sme používali,
v príklade 2, tak som vlastne použil replace, ktorý funguje lepšie. Zistil som, že ten merge, ktorý tam bol, vlastne spôsobí to, že celá tá mapa vlastne po skončení toho mergeu sa nahrá ako keby znova do tej premennej. Čiže je to robené tak nejak divne v tom merge, že vlastne iterátor iteruje cez nejakú staršiu verziu tej mapy a po skončení mergeu sa vlastne vyrobí nová verzia mapy a tá sa nahrá ako keby nová oficiálna verzia. Replace teda to robí už na tej iterovanej verzii a teda to funguje lepšie. Čiže teraz už ten iterátor, či iterátor intruder už vlastne dokáže úspešne bojovať. Čiže teraz, keď si spustím ten traffic simulator, tak vlastne by sa malo diať to, že už intruder čo zmaže, tak to aj reálne bude zmazané. Čiže replace je funkcia, ktorú sme hľadali, ktorá je atomická a zároveň funguje nad tou mapou. Takže vždy, keď sa intruder nejaké autíčko rozhodne zmazať, tak ho zmaže. Dobre, a to sa samozrejme dá potom vyriešiť tým, že keď sme tam dali tú nemodifikovateľnú mapu, tak intruder ten delete nedokáže zrealizovať. No a teraz k tomu tretiemu príkladu, kde sme vlastne spravili to, že bot vlastne má tie dva getery, že môže ísť ako bot alebo ako pole. V podstate obidva spôsoby sú OK, môžeme používať jeden alebo druhý alebo obidva, ktoré vlastne spôsobia, že to, čo dostane ten volajúci, tak bude vlastne konzistentná hodnota x a y, pretože máme synchronizovaný set a máme synchronizované tieto konzistentné gety. Samozrejme, dajú sa použiť aj tieto gety, ale tie vlastne nám negarantujú, že keď si zapýtame postupne get x, get y, že dostaneme hodnoty z tej istej konzistentnej pozície. Čiže ak chceme konzistentnú pozíciu, musíme používať jeden z týchto dvoch getov. No a potom, kde sa to použije, jedno miesto je v traffic simulátore, kde som použil S-point, kde vlastne zoberiem si z lokácií ten bot. Ten už je vlastne kópiou tej pozície, čiže tieto dva gety už fungujú nad novým bodom, ktorý vznikol pri konzistentnom kopírovaní. Hej, to bolo tuto. Čiže to je nejaká fotka toho originálneho bodu do tejto novej hodnoty. Takže máme XY a vieme ho hocikedy zavolať, už vlastne ten bod sa nemení. No a druhé miesto, kde sa to menilo, je druhý getter používa intruder. Traffic tracker. On tiež nepotrebuje celý bod. Autíčko. Autíčko si vlastne, tu som použil pole, čiže ona sa spýta trackera, že kde to autíčko predtým bolo, dostane konzistentnú svoju predchádzajúcu pozíciu, vymyslí si pohyb po tej šachovnici, nastaví si nový XY a cez set location to znova nastaví na novú hodnotu. A tým pádom
keďže ten bot je vlaknovo bezpečný, tak sa to nastaví v poriadku. Hej, lebo ten set location vlastne volá set XY a teda nastavuje to konzistentne. No a tým pádom tento traffic simulator, keď si spustíme, tak opäť nemáme nekonzistentné body. Mazanie autíčok funguje opäť normálne, čiže všetko beží ako má. Čiže teraz máme zabezpečenú vlaknovú bezpečnosť s vláknovo bezpečnou kolekciou a vláknovo bezpečnými bodmi.